Postavte sa jednou nohou k lavičke a druhá sa opiera kolenom o lavičku spolu s rukou na tej istej strane. Chrbát je spriamený a v predklone. Do ruky, ktorá sa neopiera, uchopíte jednoručku. Rameno je uvoľnené a spustené dole. Nadýchnite sa a začnite priťahovať jednoručku tak, aby lakeť smeroval čo najviac za chrbát. Pohyb vychádza aj čiastočne z ramena ku koncu vrcholnej fázy, kde súčasne vydýchneme a na malý moment zastavíme. Pomalým a kontrolovaným pohybom spúšťame jednoručku späť do základnej polohy, kde sa opäť nadýchneme. Cvičenie opakujeme bez prerušenia.